Ahojte, volám sa Hajnalka, mám 40 rokov, som podnikateľkou, pochádzam z dediny Dvory nad Žitavou a pred 12 týždňami som dostala ponuku, vlastne takú výzvu do chudnutia, ktorú som okamžite prijala. Od prvého týždňa, ako som začala piť tento super shake, vlastne ani nie piť, ale ja to jem, ja si to vychutnávam, som začala športovať, 80% vyťahujem kolobežku, to je moje. Každý deň chodím do lesa, tu mám ako fyzickú aktivitu. Veľmi rada športujem od mojich 15 rokov, ale chudnúť sa mi nedarilo. Tento výrobok je skvelý, mám zdravé chutné raňajky, stačia mi k tomu tento prášok, super shake, mlieko, 5 kúskov jahôd a raňajky a obed mám na svete. Je to veľmi zdravá strava. Výhoda, čo vidím ja, je to, že veľmi rýchlo zhotovujete jedlo, ušetríte peniaze aj svoj čas. Po mesiaci som začala vidieť výsledky, začali mi ubúdať kilá, centimetre, tak som sa potvrdila, že tento výrobok je úplne skvelý. Som z toho veľmi nadšená. Teraz po 12 týždňoch mám 12 kg dole, ale o to viac ma tešia centimetre. Z pásu mám dole 8 cm a takisto aj z bokov 8 cm a celkovo mám dole 32 cm. Takže tento produkt určite odporúčam, je vynikajúci. Veľmi som šťastná, nadšená, lebo aj na základe toho, že dlhé mesiace som chodila do fitka a veľa som športovala, ale výsledky som nevidela také, ako to vidím teraz. Najviac ma teší to, ak počujem od môjho syna, ako mi dáva každý deň komplimenty, že mama, aká si pekná a ako sa ti darí. Jednoznačne neváhajte, vyskúšajte, výsledky prídu, tak ak chceš mať aj ty výsledky, tak určite to vyskúšaj a neváhaj.